Kresťania túžia, pravda, nasledovať Krista, alebo lepšie, mali by túžiť nasledovať Krista a naplno. Spomeňujem slova z písma, pravda, keď Ježiš spomína prax dodržiavania Božích prikázaní v starom zákone, tak hovorí, počuli ste, že vašim otcom bolo povedané, napríklad nezabiješ. Ja vám však hovorím, kto sa hnevá na svojho brata, je vrah. A k tomu povie, ty bohapustý blázon, patrí a tak ďalej. Čiže Ježiš chce viacej. A preto aj možno kresťania práve vedomí si týchto Ježišových výrokov sa snažili o ten plný a plnohodnotný kresťanský život a snažili sa uskutočňovať. A vieme najmä z niektorých tých starokresťanských dokumentov a zda v tejto veci taký veľmi cenný je list Diognetovi, v ktorom sa hovorí, čo všetko kresťania žijú. A zaujímavé je, že autor, neznámy autor, hovorí o tom, že kresťania dodržiavajú, obliekajú sa, žijú takisto ako pohania navonok. Ale vnútorne sú pohýnaní o mnoho ďalej a o mnoho viacej. A pritom ešte, ale dodržiavajú niektoré normy alebo pravidlá, alebo možno povedať morálne zákony, ktoré pohania ale nedodržiavajú. Že nie oblečenie, nie chôdza, nie toto ma odlišuje od nich, ale odlišuje ma postoj v niektorých otázkach. A tam sa spomína otázka manželstva, otázka detí, otázka rodiny a podobne. Ale vieme, že pribúdajúcim počtom nárastu kresťanov, a najmä v období už slobody pre kresťanov, dochádza k istému vlažneniu. Tým, že narastá počet, dochádza možno i k masovým obráteniam. Vieme, že v niektorých prípadoch to boli obrátenia nadiktované zhora, ako v prípade Arménska, alebo ja neviem, Gruzínska, keď sa obrátil panovník, on nariadil svojim bezprostredným poddaným, čo boli rôzni tí šlachtici, alebo tá nobilita, a potom najnižšie ľud. Samozrejme, že ak došlo k takýmto masovým obráteniam, tak častokrát sa stávalo, že tie zvyky alebo tradície ešte čias pohanstva v mnohých prípadoch pretrvávali. A práve tým, že cirkev dostala slobodu a neskôr výhody, dochádza k takémuto zvlažneniu a ľudia, ktorí opravdu túžia po kresťanskom živote, tak vnímajú častokrát ako mesto, ako priestor, ktorý nie je celkom hodný na život hodný mena kresťan, a preto utekajú do samôt alebo ďalej od mesta. A takto vidíme už v tom 3. storočí prvé znaky mníšskeho života. A preto možno za touto prednáškou by som tak postavil ako prvý taký prejav túžby po kresťanskom živote, úprimnom, hlbokom, je práve mníšsky život. Pôvod ale tohto mníšskeho života v tom staroveku je tak kdesi v mlách. A nie je nám také ľahkého hneď ozrejmiť, aj keď niektorých hneď príde nám myšlienka niektorým ľuďom v súvislosti s Antonom Veľkým alebo Antonom Pustovníkom alebo Pavlom Stép, ako tými protagonistami, ktorí stáli u zrodu toho kresťanského mníštva. Ale vieme, že nemecký historik bádateľ Weingarten
vydal takú zaujímavú tézu, ktorá hovorí, že mníštvo v Egypte, ktoré sa tak objavuje ako prvé, vyšlo z podhubia z okolia Serapidovho chrámu, kde už pred Antonom Veľkým žili niektorí, ktorí boli naplno zasvetení tomu božstvu boha Serapida. A spomína sa tam typ takého mníštva, ako boli tí zatvorení alebo zamurovaní. Rusi majú na to taký pekný výraz, že zatvorník. Teda tí, ktorí žili uzatvorení v nejakej tej cele malej a naplno sa venovali modlitbe, askéze, pokániu a rôznym iným praktikám, aby dosiahli plnosť toho kresťanského života. Takto boli vlastne, že inšpirovaní tí prví mnísi v Egypte práve týmito, môžem povedať, mníchmi, ak ich tak môžeme nazvať, toho boha Serapida. Samozrejme, a on podporuje ešte túto svoju tézu Weingarten takou skutočnosťou, že aj títo žili prísnej klauzúre, venovali sa modlitbe, praktizovali askézu v rozličných formách, ako pôsty, bdenia a podobne, a dávali si navzájom aj titul otec, alebo Abba, Abbas, alebo brat. Táto téza samozrejme vyvolala u mnohých reakciu, nesúhlasili s týmto, lebo ako odpoveď potom dali Weingartenovi iné argumenty, že predsa oni boli motivovaní čímsi iným, títo pohanskí mnísi, kdežto Anton alebo tá generácia už kresťanských mníchov bola motivovaná Ježišovými radami, odporúčaniami alebo tým, ktoré zvykneme nazývať, že evanjeliové rady. Pravda, tie tri, chudoba, čistota, poslušnosť. Týmto boli motivovaní. Samozrejme, že mohlo ich v tom rozhodnutí nasledovať tento ideál, čo si ovplyvniť. A čo ich tak najviac ovplyvňovalo, to bolo práve to zvlažnenie v mestách, zvlažnenie toho náboženského života. A takéto mníšské prejavy, možno povedať, nájdeme aj v oblastiach, ktoré nekorešpondovali židovsko-kresťanskému svetu alebo židovsko-kresťanskému zjaveniu. Veď každý nejaký fenomén nevzniká v akomsi momente rozhodnutia, nejaký záblesk čohosi, ako blesk jasného neba, ale má istú líniu. A taký nový fenomén, ako hovorí Eusebius Cezarei, že tak, ako bola tu doba starého zákona ako príprava na evanjelium, tak aj môžeme hovoriť v príprave na mníštvo v lone judaizmu alebo židovstva a aj v lone pohanstva. Napokon, možno povedať taký veľký argument, možno si zobrať Indiu, krajina, ktorá je hlboko náboženská, a táto poznala mníchov už od nepamäti. Či buddhistických, alebo možno brahmanistických. A India to pochopila tak, dobre, že podľa svojich tradícií život muža je rozdelený na niekoľko etáp. A tá posledná etapa života muža je práve veľmi podobná etape mníšskeho typu, asketického typu. Keď do tých 15 rokov muž vedie život akoby študenta, ktorý pod vedením nejakého majstra, nejakého guru, sa zasvedcuje náboženstvu,
potom neskôr žije život v manželstve a že keď prídu šediny a staroba, tak má sa odobrať do samoty, do nejakej pustovne, kde žije ako eremita. A má sa živiť len ovocím a má byť vystavený prírodným prvkom, či už búrke, dažďu a podobne, žiť zasvetený do štúdia starých indických véd alebo Upanishad. A práve toto mníštvo bolo obdivované aj niektorými Grékmi, ktorí sa dostali do kontaktu už v staroveku, tom najstaršom, s indickým svetom. Spomenieme dobu Alexandra Macedónskeho, ktorý pravda na tých svojich výbojoch sa dostáva až do Egypta. A niektorí grécki autori hovoria o týchto indických mníchoch a nazývajú ich, že sú to holí mudrci. Pretože veľmi často žili veľmi len skromne odetí okolo pása nejakou látkou a preto ich nazvali, že holí mudrci. A napokon aj v gréckej filozofii sa niektoré tie filozofické školy potom inšpirovali týmito mníchmi z indického sveta. Veď podľa Grékov filozofia nie je len múdrosť, ktorá hovorí o živote v súlade s rozumom, nie je len čistým nejakým intelektuálnym poznaním, ale filozofia, ako učili grécky niektorí filozofi, je aj to, ako správne naučiť človeka, ako má žiť. A neskôr práve v grécko-rímskom svete filozofi mali úlohu učiť ľudí žiť a častokrát aj byť akýmisi duchovnými vodcami pre iných. Spomeňme si na taký príklad zo života Pythagorovho, ktorý používa autor tohto života Pythagorovho, používa aj taký výraz, že monazein. To znamená ten, ktorý žije o samote, ktorý žije v púšti. Ten, ktorý žije samotársky, asketický život. Nakoniec aj filozofický prúd nielen Pythagorejcov, ale aj cynikov, to nie len cynik, častokrát si predstavíme človeka opovrhujúceho všetkým možným, ale predovšetkým, ako hovorí jeden z týchto predstaviteľov cynickej filozofie, Antisthenes Athen, upredostrujem stratiť rozum, ako skúsiť príjemnosť. A Diogenes, ktorého možno poznáte aspoň podľa mena, jeden z tých gréckych filozofov, žil ako žobrák, pravda v súde, vraj keď videl pri jednej príležitosti piť malého chlapca, ktorý si načieral vodu do ruky a Diogenes mal pohár, tak pohár bachol o zem, že na čo mi je taký prepich. Lebo ja ako filozof, ako mudrc, sa mám zrieknúť každého bohatstva. Že tu vidíme aj medzi týmito filozofmi, napríklad aj taký Sokrates, autor jedného životopisu, mu kladie do úslova: Boh ma poslal k vám ako príklad, nemám majetok, ani dom, ani manželku, ani syna, ani miesto na odpočinok, alebo čokoľvek. Zriekol som sa všetkého. A nakoniec, okrem tohto
pohanského mníštva alebo akéhosi predchodcu mníštského života. Tu máme aj židovské, čo si akoby židovské mníštvo. Vieme, že po druhej svetovej vojne boli objavené zvitky pri Mŕtvom mori v tých kumranských jaskyniach, o ktorých ste zaiste počuli, a vykopávky, ktoré tam v tých 50. rokoch hneď nasledovali, odkryli nám zvyšky takého komplexu budov, ktoré by mohli byť nazvané kláštor. Jeho rozmery sú veľmi zaujímavé, 650 metrov štvorcových a potom popri tej hlavnej budove tu boli ešte ďalšie budovy praktizované alebo používané na liturgické praktiky, ďalšie priestor na posvetnú hostinu komunity a potom také tie pomocné, dá sa povedať, priestory ako mlyn na obilie, pekáreň s pecami, rozličné sýpky, sklady, farbiareň a tak ďalej. A k tomu pripočítam ešte usadlosti, ktoré sú poblíž, tak táto komunita mohla počítať pomerne veľkým osadenstvom. Niektorí hovoria, že tam mohlo žiť naraz aj do 200 ľudí, ktorí žili tiež istým spôsobom zasvetení náboženskému životu. A v tejto komunite boli nájdené niektoré v okolitých jaskyniach niektoré dokumenty, ako sú pravidlá komunity, pravidlá kongregácie, kniha hymnov a komentár na starozákonného proroka Habakuka a potom ešte pravidlá vojny. Tie pravidlá vojny, nemyslím vojny také, ako sa nám hneď vybaví pri tomto výraze, ale sú to pravidlá boja toho vnútorného duchovného, ktorý sa odohráva medzi tmou a svetlom, medzi dobrom a zlom, alebo medzi synmi svetla a synmi tmy. A z týchto dokumentov, ktoré som spomínal, vysvítá veľmi jasne a evidentne, že táto komunita Kumrane sa snažila žiť už akúsi, ako si to nazval, že mníšskú trilógiu. Lekcio, meditácio, edorácio. Čo to je? Čítanie písma, lekcia, meditácia a modlitba. Tieto tri veci vlastne boli veľmi jasne a sú zdokumentované v tom prvotnom mníštve. A tak možno povedať, že títo cenobiti z Kumránu praktizovali to, čo neskôr vidíme, praktizovali prvotní mnísi, či už zídení okolo Antona Veľkého, alebo zoskupení okolo Pavla Stép, alebo ďalších tých protagonistov antického mníštva. Modlili sa trikrát denne. Keď sme spomínali tú modlitbu. A to prvýkrát, keď vychádza slnko, druhýkrát, keď je najvyššie na obzore, teda na poludnie, a tretíkrát, keď slnko sa utiahne na odpočinok, ako mu je určené stvoriteľom. Teda pri západe slnka. Čítanie Biblie, teda Starého zákona, zaberalo veľmi významné miesto. A tí, ktorí chceli byť prijatí do tejto komunity v Kumrane, museli sa podrobiť istej skúške, istému postulátu. A keď boli prijatí do toho postulátu, tak ešte 2 roky akéhosi noviciátu. A na konci prvého roku predstavení komunity
rozhodoval o tom, či môže zotrvať tej komunite ďalej a zároveň sa tohto či postulanta alebo kvázi novica pýtal, či chce zotrvať aj on v tomto štýle života. A po druhom roku zhromaždenie tých starších rozhodlo o tom, či si ho ponechá. Či ten ašpirant bude prijatý alebo bude prepustený. Takže. A Hieroným, ktorý je velikánom, pravda, a aj cirkevným otcom uznávaným, píše, že analogickým spôsobom žili popri Kumráncoch a Jeseni, ako rozprávajú Filón Alexandrijský alebo Jozef Flávius vo svojej druhej knihe Židovská vojna. Takže. A istý Františkán dnešných dní píše, že kresťanské mnístvo má veľa styčných bodov, viac ako by sme si mysleli, s inštitúciou v Kumrane. A bolo by priam neúctivé mlčať o tom, aby sme nehovorili o kumránskej komunite. Aj samotní mnísi sa pýtajú na svoj vlastný pôvod. Mnohí autori, ktorí opisujú alebo snažia sa vypátrať vznik a korene antického mnístva, urobili aj akýsi rodostrom mnístva, kde práve pri tých koreňoch spomínajú tieto komunity židovské, či kumránsku, alebo esenskú komunitu. Niektorí ich stotožňovali, tieto dve komunity. A tými bezprostrednými predchodcami mníchov v prvých kresťanských komunitách, ktorý vládol prísny rigorizmus, istá forma sebakontroly, ktorá nebola askézou, ale stretávame ju v náboženstve, tam sa požadovalo integrálne prežívať kresťanstvo. A to odsúdením tela, odsúdením materiálnych dobier. Takže a ďalší taký velikán starokresťanský, Bazil Cezarej, alebo Bazil Veľký, ten dokonca hovorí, že nemá tu byť nejaké rozlíšenie medzi mníchom a kresťanom, pretože to, čo povedal Ježiš v evanjeliách, to rovnako platí aj pre kresťana, aj pre nejakého pustovníka, mnícha, či to už toho cenobitu, alebo eremitu. A keď kresťania už prestali byť prenasledovaní, tak niektorí autori tvrdia, že práve mnístvo bolo veľmi silno poznačené tvrdým asketizmom, alebo začali sa v ňom objavovať tvrdé praktiky askézy, pretože už nebolo možné dosiahnuť korunu mučeníctva, keď už prestalo prenasledovanie, tak v mníštve sa začína praktizovať veľmi silná forma askézy v rozličných podobách ako forma mučeníctva. A keby som spomenul všetky tie formy askézy, tak veru by ste sa mnohí čudovali, že čo to všetko nevymysleli na seba mnísi, aby dosiahli akúsi telesné mučeníctvo, mučili svoje telo. Napríklad vieme o Antonovi Veľkom zo životopisu, ktorý napísal Atanás, že začínal sa modliť to večerné bdenie pri západe slnka.
a celý čas postojačky so zdvihnutými rukami. Akoby stýčenými smerom hore. A keď slnko začalo vychádzať, takže vraj vykríkol, prečo tak skoro vychádzaš a vyrušuješ ma v mojej modlitbe. Celú noc vlastne bdel postojačky. Alebo potom niektorí, najmä v sírsko-palestinskej oblasti, praktizovali veľmi tvrdé formy pokánia vo forme takej, že svoje telo mučili rôznymi závažiami, či na krku, či na páse, reťazami, alebo podobne, závažiami, ktoré vážili až 15-20 kg. Takže... Áno. Hovorí sa aj o tom, že práve počas bdenia, nočného bdenia, aby nezaspali, tak si dávali rôzne, ja neviem, osne okolo hlavy, alebo, ja neviem, ostré skaly, že keď mu hlava klesla, tak aby sa drgol a zobudil. Aby sa uderil a tým sa prebral. Alebo potom boli až aj také výstrelky, proti ktorým tí velikáni ako Bazil Cezarej, alebo mnohí, ktorí napísali aj prvé pravidlá pre mníchov, proti ktorým sa postavili, že to predsa nie je vhodné. Napríklad neholili sa, nestrihali sa, neumývali sa, nestrihali si nechty. A tak Bazil napísal potom, že niektorí smrdeli široko ďaleko, že radšej sa im ľudia vyhli. A v tom nespočíva askéza, že mám odpudzujúci výzor. Zarastený, strapatý, vlasatý, neumytý, s dlhými nechtami a podobne. A pripodobnili ich divej zveri. Alebo niektorí, práve tí zamurovaní, sa dali zamurovať do malej cely, ktorá nemala strechu. Či pršalo, snežilo, fúkalo, pražilo slnko. Takže niektorí hovoria, že mali kožu takú drsnú ako krokodíl, tvrdú. Takéto rôzne formy askezy, aby si privolali mučenie tela. Aby sa podobali, keď už nie sme mučeníkmi krvi, tak my mučíme svoje telo. A niektorí išli do takého extrému, že ako vrchol svoje mučeníctva spáchali samovraždu. Hodil sa, povedzme, zo skal do nejakej priepasti. Alebo hodil sa do ohňa. Aby moje telo bolo spálené ako obeta. Samozrejme, že cirkev nemôže schváliť takéto praktiky, ktoré vedú k zabitiu. Takže vidíme teda takéto formy askézy a to všetko v snahe dosiahnuť dokonalosť. A ešte jednu skutočnosť by som spomenul v súvislosti práve s tým motívom, prečo odchádzali mnohí na púšť alebo do nejakých polopúštnych oblastí. Tak ďalším motívom je boj proti démonovi. Pomeňme si z Evanjelií, Kristus odišiel na púšť. Pravda, pokreste v Jordáne. Tam spomína, že duch Boží ho viedol na púšť. A tam došlo k pokušeniu. Pravda, toto všetko ti dám, tomu líškaniu sa diablomu, ak sa mi pokloníš, ak skočíš z tej veže a tak ďalej, ak premeníš tie chleby, toto budeš mať. A Kristus zvíťazil nad pokušením, pravda. A mnísi odchádzajú do tých miest, aby bojovali proti démonom. A v tých predstavách starokresťanských, tam, kde je už kresťanstvo, tam už démon nie je. Povedzme v mestách, kde už je cirkev. Preto démon je mimo miest. Akoby vytlačený kresťanmi z miest. A preto aj v životopise Antonovom nájdeme také slova, že démon
sa sťažuje na Antona, že preto, prečo ideš sem do tejto samoty, chceš nás aj odtiaľ to vyhnať. Lebo pustatina bolo miestom pre démona. Ale niektorí autori novší, zaoberajúci sa mníštvom, hovoria, že prečo často v životopisoch, či už Antona Veľkého, alebo Pavla, alebo ďalších velikánov mníštského života, nájdeme správy o bojoch s démonom. V Inchebe, do aréne bola nedávno výstava, pravda, či ešte, ale už skončila asi z tej doby Egypta, tu ten Chamonová hrobka, pravda, alebo ten poklad. A prečo toto spomínam? Možno na tých rôznych kresbách alebo fotografiách ste mali možnosť vidieť, čo všetko tam faraóni v tých hrobkách mali vyobrazené. Rozlišujú tie božstvá s ľudským telom, ale s hlavou sokola, alebo býka, alebo podobne, mačky, psa a ďalších rôznych tých zvierat. A mnísi častokrát, že bojovali proti takýmto rôznym démonom, ktorí sa im zjavovali vo forme psa, mačky a ja neviem, všelijakých zvierat. Ale prečo takéto obrazy? Pretože mnohí títo pustovníci odchádzali do tých pustatín na miesta hrobov starých Egypťanov. A že preto potom sa či už zjavovali, alebo snívalo to, čo cez deň vnímali. Pretože pravda, aj tie naše sny sú niekedy akoby pokračovaním toho dňa. Že sa nám snívajú tie udalosti, ktoré sme prežili cez deň. A vysvetľujú to, že tu nešlo o nejaké hneď priame vízie alebo videnie diabla, ale len premietanie toho, čo videli v tých hrobkách. Alebo v hroboch. Premietanie toho v snách alebo vidinách a podobne. Tu je ťažké hovoriť o tom, že či to bol boj naozaj s démonom, diablom, ktoré existenciu pravda, pripúšťame a vieme, že je, alebo či je to len tak ľudové povedané, ako sa tak drsne hovorí, že čo sa babe zachcelo, to sa prísnilo. Že to sú len nejaké také výmysly alebo fantázie kohosi. Takže preto odchádzali, že tí prví askéti alebo pustovníci, aby bojovali proti takémuto démonovi. Aby ho na jeho mieste, ktoré je pusté, porazili. A ešte ďalšia taká skutočnosť, ktorá stojí za spomenutie, prečo odchádzali za týmto životom. No a to je ten najlepší dôvod, nasledujúc Ježišove odporúčania. Ježiš častokrát v evaniliách nájdeme niekoľkokrát správu, že odišiel na osamelé miesto. Do samoty. Či to bol nejaký vršok, alebo mimo dosahu ľudí, aby sa modlil. Aby v modlitbe strávil noc. A vieme po takýchto udalostiach, ktoré sa spomínajú v evanjeliách, v živote Ježišovom aj v živote apoštolov dôjde k nejakým významným udalostiam. Voľba 12, napríklad, pravda, Ježiš po modlitbe v samote zostúpil a tak ďalej. A ďalšie a ďalšie. A tak vlastne je tu tento dôvod,
do samoty, ktorá ma lepšie uschopní na to stretnutie s Bohom. Veď toto je centrom akoby celej tej modlitby, celej tej meditácie alebo kontemplácie, ktorú mních vedie. A to ostatné, či už sú to tie rozličné formy askézy, ako som spomínal, od tých jednoduchých, ako bolo pôst alebo bdenie, až po tie extrémy, alebo až, mohli by sme povedať, čudáctva, všetko to malo smerovať práve k tomuto stretnutiu s Bohom. A keď hovoríme o tých prvých mníchoch alebo pustovníkoch, eremitoch, samotároch, tak samozrejme, že si nesmieme predstaviť tú oblasť čisto púštnu, že iba piesok všade naokolo. A on žil pod nejakým prístrežkom alebo pod nejakou skalou, prípadne v nejakej biednej chatrči, ktorú si postavil. Veď potreboval niečo žiť. Potreboval nejaké potraviny a potreboval vodu. A tak práve v súvislosti aj s pokáním veľmi často si dávali také pokánie, že vybudoval si ten svoj príbytok, tú svoju pustovňu, tú svoju samotu, povedzme, na vzdialenosť jedného alebo dvoch dní cesty od vody. Lebo vieme, že bez jedla človek vydrží dlhšie, ale bez vody, pravda, nie. A potreboval aj on vodu. Aj ten mních, aj ten pustovník. Tak si dal, že jeden deň cesty, povedzme. Nám zobral nejaké tie mechy, alebo nejaké tie jednoduché nádoby, ktoré mal a niesol si to smerom k vode a zasa druhý deň späť. Takže nebolo to zase také pusté miesto, že by naozaj nemohol existovať. A z čoho asi žil, aké, čo konzumoval, tak to boli mnohokrát ovocie, alebo rôzne tie poľnohospodárske plodiny, ktoré získavali tí prví pustovníci a mnísi od sedliakov, od tých felahov alebo rolníkov, tým, že im pomáhali. V čase, keď začal Níl stúpať, pravda, rolníci rýchlo pripravovali kanále na to, aby voda sa dostala na tie ich políčka. A vtedy mnísi, alebo títo pustovníci prví, pomáhali týmto sedliakom, tým felahom, budovať tieto kanále. A keď nastal čas žatvy, tak zase im pomohli so zberom úrody a za to dostal, povedzme, od toho sedliaka. Boli to akýsi nádeníci, dostal nejaké to obilie, možno fígy a ja neviem ešte čo, mohol dostať ovocie, ktoré si usušil a zrno, ktoré si upražil. Prečo? Aby mu neznilo, alebo nespráchne veľa. Keďže ešte nepoznali moderné spôsoby sušičiek a ja neviem čoho všeličoho technického, tak takýmto spôsobom a to si pripravil potom z toho múku. A práve forma askezy spočívala v tom, že denne mal povedzme jeden taký malý bochníček, alebo by sme mohli tak povedať možno takú žemlu veľkosti ľudskej peste a povedzme pohár vody. To bola jeho denná strava. Prípadne ešte sol, aby si to pochutil. Že to nemá také plané. Takže takto sa vlastne živili tí mnísi a pustovníci. Alebo potom, keď nájdeme tie pustovne v ústi rieky Níl, tak tí chodili na tie rákosové polia a z tohto rákosia plietli rôzne rohože, košíky a podobne, ktoré potom
vymenil výmenným obchodom za nejaké plody, ktoré mu poslúžili ako potrava. Ale znovu, aj v tomto sa stal extrém, alebo nastal extrém. Niektorí extrémisti vytiahli z písma text, pozrite na polné lalie, ani nepracujú, ani nepradú, ani netkajú a sú krajšie zaodete. Alebo polné vtáky, ani nesejú, ani nežnú. A pabu sa nepostará. Preto práca nie je hodná mnícha. Lebo nenasledujeme slova písma. Keď sa niečo vytrne z kontextu. Ježiš to nepovedal v súvislosti s prácou, ale s čím si iným. A práve táto skutočnosť viedla tiež napätiu aj v tom prvotnom mnístve medzi tými, ktorí nasledovali tieto slova, a z čoho sa budeme živiť, to, čo si iba nazbierame. A nejaké tie listy zo stromov, korienky, alebo potom, keď narazíme na tých potulných pustovníkov a mníchov, ktorí sa posúvali, tak sa posúvali zo záhrady do záhrady. Na čerešte, na jablká, na dynie a tak ďalej. A druhý tu boli tí, ktorí vyťahli tie Pavlové slová, ktoré píše Solunčanom v liste, kto nechce pracovať, nech ani nie je. Teda nehovorím, kto nepracuje. Lebo to malé deti, ktoré nerobia, by tiež nemali jesť, pravda? To heslo bolo potom v období minulom trošku skomolené, že to nepracuje, nech nie je. To aj chorý v nemocnici by nemal dostať jesť, pretože nerobí. Len leží, alebo sa lieči. Takže boli aj takéto extrémy, ktoré tu máme a veľmi rýchlo práve už tí prví otcovia, ako Pachomius, ktorého som ešte nespomínal, napísal prvé jednoduché pravidlá pre tú komunitu, ktorá sa začala zhromažďovať okolo neho. Pachomius. A druhé také pravidlá známe na východe napísal svätý Bazil. Ten napísal dve také veľké pravidlá, alebo veľká regula a malá regula. Tá veľká to je vlastne len rozšírená tej malej regule, tých malých pravidiel. Práve pre spoločný život mníchov. Prvé jednoduché pravidlá. A je zaujímavé, že v týchto pravidlách sa nespomínajú sľuby chudoba a čistota vôbec, ale spomína sa ten sľub poslušnosti. Lebo tie chápali ako automaticky, keď chceš žiť život pustovníka, samotára, to musíš žiť. Nie si v manželstve, tak zbytočné je hovoriť o zasvetenom živote alebo o celibáte. Ale je potrebné hovoriť o poslušnosti. Poslušnosti voči tomu staršiemu, múdrejšiemu, vzdelanejšiemu, voči tomu opátovi alebo otcovi, alebo už ako ich nazývali rôzne. A práve Pachomius ide v tejto veci do extrému, že ten predstavený ten opát, ten abas, má takú autoritu, že môže aj fyzicky potrestať toho neporiadneho mnícha. A zaujímavý bol taký trest, že dostal niekoľko rán palicou, uviazaný ostrom, musel sa vyzliecť a dostal najhoršie šaty, aké v komunite mali.
najhorší habit, čiže bol najväčším trhanom, by sa dalo povedať. Takže aj toto bola takáto forma trestu. Alebo bol vykázaný na niekoľko dní z domu. To znamená, že veru musel sa nejakým spôsobom postarať aj o vodu, aj o jedlo, lebo v tom cenobiu, v tom kláštore to nedostal. Takže takéto formy trestu práve za neposlušnosť. A potom už Bazil, ktorý napísal tie pravidlá pre mníchov tej sírsko-palestínskej oblasti, tak tie svoje pravidlá o mnoho viacej, ako boli tie jednoduché pachomijové, zdokonalil a rozšíril aj na ďalšie oblasti mníchského života. Spoločná práca, spoločná modlitba, spoločné bdenie a niektoré ďalšie aspekty tohto mníchského života.